Dnešné rokovanie novozámockého mikroregiónu sme zorganizovali v Zemnom. Prakticky nosnou témou sme mali elektronickú schránku pre mestské a obecné úrady. Naši dvaja kolegovia spravili taký hrubý prehľad, lebo postupne každý obecný úrad alebo mestský úrad sa zapája do elektronického vybavovania záležitostí pre občanov. Informovali sme prítomných starostov o povinnosti štatutárov mest a obcí si zriadiť elektronický občanský preukaz EID kartu a o povinnosti zriadiť si elektronické schránky, ktoré spustilo ministerstvo vnútra, ministerstvo financií a úrad vlády ako projekt v rámci elektronizácie spoločnosti, a mestá budú povinní vlastne komunikovať od 1. februára pomocou týchto stránok elektronicky. My sme ochotní aj pomôcť členom mikroregiónu. Trošku, čo chýba nám aj všetkým starostom, je trošku viac informácií, že máme nedostatok oficiálnych informácií o tomto projekte a o tom v podstate, ako sa bude používať. Chceme pomôcť starostom, pretože nie na každej obci sú informatici a niektoré veci, inštalácia programov, nastavenie programov, nie je úplne triviálna, takže samozrejme budeme pomáhať. Na tomto stretnutí bola zároveň pokrstená nová publikácia Združenie obcí a miest Mikroregión Novozámocko. Tá brožúrka prakticky predstavuje mikroregión. Každá jedna obec má tam svoje údaje, históriu podujatia, ktoré sa pravidelne opakujú. A prakticky je to taký informačno-propagačný materiál pre ľudí, ktorí sa zaujímajú, alebo len tak si otvoria, že čo sa deje, ja neviem, v nejakej obci a možno, že dostane nápad a navštívi, či už to podujatie, alebo tú obec. Tak ako pri zasadnutiach starostov v iných obciach mikroregiónu, aj v Zemnom bola pripravená krátka prehliadka obce. Teraz sa oboznamujeme s kultúrnymi a pamiatkami Zemného, takže som veľmi rád, že je záujem o to a som veľmi rád, že aj Novozámocká televízia je prítomná, že môže aj pre Novozámčanov, ale aj pre široké okolie poskytnúť informácie o mikroregióne. Ako nás starosta obce oboznámil, Zemné v súčasnosti má 2281 obyvateľov, z toho 70% maďarskej národnosti, 20% slovenskej a 10% tvorí rómske etnikum. Obec má tiež moderné zdravotné stredisko, dve školy, slovenskú aj maďarskú, a tiež dve materské škôlky, obnovený kultúrny dom, kde sa organizujú aj rôzne podujatia. Tie najvýznamnejšie, tie strekové dni, predtým sme zorganizovali v každom roku obecné dni tu v Zemnom a od roku 2012 organizujeme strekové dni. Vlastne ten nápad prišiel, že náš veľký rodák, fyzik a vynálezca Anian Jedlik sa narodil tu v Zemnom v roku 1800 a on medzi 86 vynálezmi vynašiel aj výrobu sodovej vody. Zo sodovej vody sa robí strik alebo strek, takže urobili sme hneď prvýkrát slovenský rekord 200 litrov streku a druhýkrát 213 litrov sme urobili a tým vlastne držíme slovenský rekord, najväčší strek na Slovensku. V obci sa organizujú aj rôzne vedecké sympózia a iné. Ale aj napríklad teraz bude tento víkend fašiangový ples, zorganizujeme samospráva, to zorganizuje tu v dome Jedlika. A máme tu vytvorenú pamätnú izbu, dá sa tu vidieť aj vynálezy Jedlika, lebo vlastne on bol ako prvý na svete, on zostrojil elektromotor, tak je tu aj ten prototyp toho elektromotora, vlastne prvého elektromotora na svete, ale takisto Jedlikové dynamo. Obec podľa slov starostu navštevuje aj množstvo turistov. Veľa turistov k nám chodí, aj návštevníkov v tej pamätnej izbe. A cez leto hlavne Váh a tá krásna príroda priláka sem turistov a záujemcov. Veľmi pekné piesočnaté pláže máme cez leto a veľa ľudí chodí aj z okolia Nových Zámkov sem. Starostovia jednotlivých obcí mikroregiónu sa tak vybrali na prehliadku Zemného. Začneme s pamätnou izbou, lebo je to veľmi zaujímavé. Potom ideme sa pozrieť aj do kostola, lebo veľmi krásny kostol svätého Martina máme. Takisto máme obecnú galériu. Tiež sa na to pozrieme, lebo je to ozaj veľmi
pekná výstava, veľmi zaujímavých vecí sa tam dá nájsť. Ale pozrieme sa do našich škôl a školok, pozrieme sa na obnovené futbalové ihrisko, na športovú halu, telocvičňu, takisto na našu čističku odpadových vod, lebo postavili sme a my sami ako obec prevádzkujeme čističku odpadových vod. Máme novo vybudovaný vlastne ekodvor a kompostáreň. S podporou z Európskej únie sme postavili a veľmi je to zaujímavé. Tiež ideme sa na to pozrieť. Ja si myslím, že veľmi taká pekná prechádzka bude pre kolegov tá naša prechádzka teraz. Aj starosta obce Zemné víta takéto už tradičné spoznávanie obcí v rámci zasadnutia mikroregiónu. Veľmi rád to prijímam, lebo tak vlastne môžeme spoznať tie naše partnerské obce trošku hlbšie. A ja si myslím, že každá obec má veľmi zaujímavé a cenné veci vo svojej obci, ktoré sa oplatí navštíviť, spoznať to a po prípade trošku to propagovať aj občanom našim, že nech idú aj do okolitých obcí, krajov, nemusia do zahraničia ísť, keď sú na dovolenkách.